Dobrý den, vítám vás ve festivalovém studiu a vítám tady taky našeho hosta, slovenského režiséra Jaro Vojtka, který přijel uvést svůj film Turnus. Jaro, mohl bys nám svůj film krátce představit? Ďakujem za pozvanie. Tak je to vlastne príbeh troch ľudí, ktorí chodia na turnusové pracovné do zahraničia. Je to príbeh opatrovateľky v Rakúsku, je to príbeh kamionistu, ktorý brázdi celú Európu a potom je to príbeh Letyho s jeho partiou, ktorí chodia tiež po Európe a robia sadrokartony. Sadrokartony to znamená, že keď si chcete znižiť strop, urobiť priečku, tak príde Lety. Ten film je pozoruhodný také v konstelaci, co se týče aktérů, herců, účinkujících. Vlastně není úplně jednoduché to charakterizovat, protože lidé v Jarově filmu jsou sebou samotnými, ale zároveň vlastně vystupují, dá se říct, v raném filmu. Jak k tomu došlo? No, došlo k tomu tak, že já jsem si teda v tomto filmu chtěl vyzkoušet tak trochu jinou metodu, jako jsem točil doteraz. A tá metóda spočívala v takej silnej príprave pred nakrúcaním. To znamená, že som sa veľa stretával a veľa dní zažil s ľuďmi, s ktorými som išiel točiť a vytvoril som ako keby rekonštrukciu ich života. To znamená, že keď už sme si tak na seba zvykli a bola taká plná dôvera, tak možno inscenačnou metódou, ale hlavne metódou, že my pred kamerou hrali to, čo zažívali. Ale samozrejme, že sa to potom niekedy unášalo už aj do dokumentárnych proste priestorov, že vznikli situácie, s ktorými som nerátal ani oni. Samozrejme, že som im nepísal dialógy, nepísal som im, čo majú hovoriť, len sme si hovorili obsah scén a oni už vlastne išli. Takže tá metóda spočívala v takom absolútnom spoznaní, ako oni reagujú na prostredie, na situácie okolo sebe. No sa tomu možná dá rozumieť i tak, že ti lidé sú takovým zväčšovacím sklem toho, že každý z nás hraje nejakou svoju životní roli. Presne si to pomenoval, presne si to pomenoval. No hej, no lebo to moje filmy sú také väčšinou, že skryté autoportrety. Ja vždy, každým filmom si kladiem otázku a snažím sa na ňu odpovedať. A ja som si aj kladol jednu z tých otázok, že do akej miery sme v živote prirodzení, do akej miery vieme reálne situácie riešiť. A kladol som si otázku, čo by to so mňou robilo, keby som išiel na dlhú dobu do zahraničia zarábať peniaze pre rodinu, ako by som to zvládol. A cez nich si odpovedám na tú otázku, cez tie postavy, že je to ťažké. On ten tvůj film osciluje vlastně mezi různými náladami, jako potažmo žánry. Ono je to občas komedie, občas je to drama, někde je to vlastně jako melodram, někde to má velmi civilní podobu, někde je taková muzikálová, téměř vložka, když hrajou na kytaru a na bicí, na parkovišti mezi kamiony, tví aktéři. Ten žánr toho tvého života bys pojmenoval jak? A je to žánr života, ako si povedal, lebo všetci tí ľudia pochádzajú z východu, z Spišskej Novej Vsi a okolia. A ja keď som vlastne tam ich stretával, tak ten život bol taký. Proste krásny v tých rôznych náladách. Že oni vedia si zo seba aj spraviť srandu zo situácií okolo seba, vedia zľahčiť situáciu svoju životnú, ale zároveň majú v sebe hlboký rozmer a vedia sa aj utrapiť. A toto dýchanie života sa mi veľmi zapáčilo. A to som sa snažil aj preniesť. A tie komické situácie, ktoré som videl, tak pre nich boli veľmi jednoduché stvárniť, lebo sú v tom ak ryby vo vode. Troška ťažšie bolo ich prímeť takej troška takej meditácii, nie že meditácii, ale tak pozrenie sa do seba, alebo... Také zvnitřenie. Áno. Že to bolo také citlivé trocha pre nich. Ten Jarův film je důležitý z toho důvodu, že, jak vyplývá z toho, co Jaro říká, dává hlas vlastně lidem, kteří jsou často marginalizovaní a jejich hlas v tom veřejném prostoru, v tom společenském rozměru, není často slyšet. Myslím si, že ten film obsahuje jakýsi emancipační jako rozměr v tomto smyslu. Tito lidé tady žijí, jsou mezi náma, jejich životy se zdají být zaměnitelné.
na okraji vlastně jako zájmu a my najednou zjišťujeme, že v těch lidech se odehrává něco nečekaného, jako například u jednoho sádrokartonáře fascinace vesmírem a hvězdami, kterému možná jsou kolikrát bližší než třeba jeho kolegové. Ano, ano, tak v každé té postavě se nacházejí také nesplněné sny alebo túžby tých ľudí, ako napríklad sádrokartonista je hvězdár, opatrovateľka, že stretne ešte muža, s ktorým bude šťastná, a kamionista, ktorý uniesie svojho kamaráta na cestu, aby nebol sám, tak po novom plnohodnotnom vzťahu, ale hlavne vylepšenie si vzťahu s deťmi. A to je ako keby nadstavba nad tým všetkým. Ja mám hrozne rád filmy, keď, dobre, je to kamionista, chodí, brázdi, ale keď nájdeme ešte niečo nad ním. A ten sociálny rozmer je, že som chcel robiť nejakú takú časovú konzervu, ako tá východná Európa žije tými prácami v zahraničí, aký je to fenomén silný. A rozhodol som sa pre ľudí obyčajných, ako je opatrovateľ, kamionista, ale nie napríklad počítačových expertov alebo architektov, ktorí v zahraničí nemajú problém. Tenerův film je vlastne film s lidmi, kteří žijí vlastně jako kolem nás, své zdánlivě jenom obyčejné životy, ale Járovi se podařilo do filmu vsunout i momenty, které jsou zvětšovacím sklem určitých jako momentů životních. Kamionista si vozí bicí soupravu na korbě kamionu, jako kdyby si hlemíšť vozil svůj domeček. Ta ošetřovatelka ošetřuje stárnoucího rakouského penzistu, který na ní neustále mluví a vypráví příběhy ze svého života, a ona v podstatě neumí ani slovo německy. Jak jsi našel tyto postavy, které na jednu stranu vlastně jsou takhle jako lidé z toho každodenního jako života, ale mají v sobě vlastně něco specifického, osobitého? Tak já jsem mal v sebe tu tému a na východě mám několik kamarátov, kteří spolupracují s filmem, a zavolal som kamarátovi, že teda idem tam a budem sa tak lepšie pozerať po ľuďoch, ktorí robia zahraničí. A mal som také šťastie. Prišiel som do Spiskej, do krčmy a našiel som kamionistu. Išiel som ďalej na kávu s tým kamarátom, stretol kamarátku, ktorá je opatrovateľka. A mal som šťastie, že ten život mi takto priniesol. Že to nebol casting, že tak máme číslo, prídem za vami, chcem o vás robiť. Ale že to boli také náhodné stretnutia. A to ešte vytvorilo nejakú takú väčšiu dôveru medzi mňou a tým protagonistami, že to bolo také osudové stretnutie. Rozlúčil bych sa s tebou otázkou, že mluvíme o životních příbězích, o životních žánrech, o životních rolích. Ty jsi díky tomuto filmu potkal lidi s určitými životními příběhy a v určitých životních rolích. Ovlivnilo to, zasáhlo to nějak ten tvůj životní příběh, tu tvoji životní roli, ta zkušenost setkání s těmi lidmi? Určite. Ako som spomínal, že to skrytý autoportrét, tak vlastne ja som zo stredného Slovenska, z Martina v Bratislave, som musel začať nový život. A presne ako im sa otrhli už vlastne tie bývalé vzťahy a vytvára si nové. A prišiel som na to, že ten domov je tam, kde máme dobré vzťahy, kde máme dobré okolie, s kým si rozumieme. Takže tie domovy sa dajú vytvárať hoci kde, keď to má takú hmotu kamarátstva a priateľstva. Tak pěstujme vztahy, nevnímejme teda domov pouze jako architekturu a stavbu baráku, ale mějme na paměti i díky Jarovému filmu a jeho návštěvě tady ve studiu, že pracovat se musí na těch vztazích a taky je to někdy dřina. Jaro, díky za tvůj film, za to, že jsi přijel, a vše nejlepší do další tvorby. Ahoj. Naschledanou.